Do tej histórie nazrieme spolu s Ľudovitom Michalovičom. Zrejme sa vrátime o tých 660 rokov dozadu, ako to bolo. Prvá taká písomná zmienka o obci bola zaznamenaná v roku 1352. Vtedy vraj synovia pána Gileta používali titul, že kasteláni hradu v Podrade, Sivý kameň. Po nich tento hrad spravoval vojvoda Opolský a zhruba 1395, pravdepodobne v tomto roku je to zaznamenané, že král Žigmund daroval tento hrad palatínovi Lejstachovi z Jelčavy. V roku 1524 hrad vyhorel. V 18. storočí ho znova vydrancovali a úplne zničili rakociovské vojska. Hrad už len pustol a stával sa postupne ruinou. V druhej polovici minulého storočia už potom k tomu prispievala aj banská činnosť, ale aj napriek tomu sme všetci radi, že chodí tam veľa návštevníkov, pozerajú sa. Je odtiaľ veľmi pekný výhľad vidieť až na partizánske bojnice a celú túto dolinu. Teraz sme boli v hlbokej minulosti, ale vráťme sa do prítomnosti a možno aj budúcnosti. Starostka Ružena Boboková. Tak za tých 5 rokov sme sa snažili vytvoriť si hlavne náš dlho želateľný dom smutku, čo sa nám aj v roku 2009 podarilo. A musím pritom pripomenúť, že vďaka všetkým občanom, ktorí sa zapojili do brigád a rôznou inou činnosťou pomohli tento dom smutku vybudovať. Potom sme v rámci projektu z európskych štrukturálnych fondov získali niekoľko tisíc eur na obnovu kultúrneho domu, ktorý už bol tiež značne dezolátny. Takže... A ten ste urobili veľmi krásne, je tu nedaleko nás. A ten sa nám podarilo v roku 2010. No a ešte sa snažíme robiť aj také drobnejšie veci, pretože na výstavbu tu nejak ani priestor nemáme, ani naše pozemky nie sú až také rozsiahle, že by sme realizovali výstavbu, ale nakoniec pre našich 325 súčasných obyvateľov si myslíme, že máme tu všetko potrebné, čo potrebujeme. Ale vy máte ešte jeden taký bôľ na duši. Vieme, že zo 100 domov 50 je neobývaných. Chcete ešte tu urobiť taký krok dopredu, aby ten vidiek opäť žil? Ako na to pôjdete? Tie neobývané domy sú vlastne po bývalých rodákoch ako dedičstvo a ľudia sa sem radi vracajú ako do chalúb, na rekreačné účely využívajú, ale sme radi, že niektorí práve sa aj vracajú natrvalo a pribúdajú nám aj občania. Čiže ten stav obyvateľstva je viac menej vyrovnaný, pretože niektorí prirodzene odchádzajú zo života a nahradzajú ich niektoré rodiny, ktoré sa k nám prisťahujú. Takže chceme aj týmto urobiť to prostredie kultúrne a chceme, aby sa im tu u nás páčilo. Zatiaľ musím sa pochváliť, že tá odozva je veľmi priaznivá. Robíte krok smerom k ľuďom, ale aj si myslím, že k vidieckej turistike, pretože keď človek ide z Lehoty pod Tačníkom, tie domy naozaj sú krásne, také letné sídla, takže zrejme sa tu žije dobre. Myslím si, že áno, ja som práve rodačka od základu, som tu vlastne celý život a vidím, že naozaj vďaka tomu, že tú banskou činnosťou to bolo tak pozastavené, teda vďaka úvodzovkách, myslím, tak po rokoch sa nám opäť podarilo dosiahnuť to, že tá pôda sa zastabilizovala a je už povolené u nás aj taká drobná výstavba a samozrejme obnovovanie, čo je veľmi potešiteľné a tá obec práve kvôli tomu získava taký bonus, že v tejto malej podhorskej obci pribúdajú veľmi pekné rodinné domky vzhľadom k tomu, že si ľudia vedia tak zveľadiť. Do Podhradia samozrejme prišli aj rodáci aj zo zahraničia, ale hlavne zo Slovenska. Vy ste prišli z Pezinka. Volám sa Anna Nunvá za Slobodná Dudová. No vlastne prežila som tu detstvo, mladosť, študentské roky a pred 27 rokmi som sa odsťahovala do Pezinka za manželom. Srdiečko asi zostalo tu v Podhradi? No určite, veľmi radi sa sem vraciame aj počas kalendárneho roka a hlavne takto počas prázdnin využívame dedinku ako miesto dovolenky a stretnutia sa s rodákmi, s kamarátkami. No čo sa tu dialo za posledné roky je niečo úžasné. Práve som aj blahoželala pani starostke, že hoci má dedinka 660 rokov, je z roka na rok krajšia, prekvita, človek sa sem veľmi rád vracia.